deň, vítajte pri sledovaní našho ďalšieho videa. A dnes bude sľúbené pankejky. V poslednom videu ja som sa pýtala, že či niekto vie, prečo, ako, v čom je rozdiel hlavný. Tak jedna divačka správne odpovedala, ďakujem za odpoveď, že lievance sú kysnuté cesto a pankejky nie. Klasické pankejky to sú zmes múka, vajca, mlieko, cukor. Tak tento recept, ja si myslím, každý pozná, tak som to nechcela robiť video, ale urobila som takú modernejšiu. Druhá, taká tiež výrazná odlišnosť, to, že pankejky sa pečú na suchej panvici, bez oleja. A preto oni potom sú také trošku suchšie a preto ich potom oni používajú s javorovým sirupom, no, alebo s niečím proste. Tak, no a dnes vo videu budú už dnes môžeme povedať rozšírené pankejky na kefíre. No, takže kefír dorazil aj do Ameriky. Áno, neviem, pred 10 rokmi a s takou omačkou. A v druhé polovice budú veľmi zaujímavý recept. Neprezradím vám z čoho, pretože naozaj veľmi zaujímavý recept. Tak, no a aby ste neprišli o novinky, vás pozývam sa prihlásiť na odber nášho kanálu. Tak, môžeme začať prvý recept s tou takouto kefírom. Niekedy sa mi nechce priosievať, áno. Tak jednoducho robím tak, že zoberiem múku a takto prejdem sa s tým a v podstate je to to isté. A teraz budeme všetko merať na poháre. Takže jeden pohár 250 ml, kefír pridáme k múke. Múku mám celú zrnu. Pridáme jedno vajíčko. My máme na lievanc jeden recept. Ano, na kanále. Tak toto je trošku iné. Takže pridáme soľ a pozrite, koľko som malo cukru pridala. V tých amerických receptoch, no ja som bola zhrozená, pretože tam fakt tu veľa cukru pridávajú. Takže bude malo cukru. No a tu som použila prášok do pečiva bezfosfátový. Tak, no a teraz to všetko zmiešame. A musíme dostať takú zmes, musí taká hustá ako smotana. No ešte takto lopatkou prejdeme, lebo tým, že okrúhly ten šľahač, hej, v ľavej ruke čo držím, tak on nedojde, hej, takže takto prejdeme, aby nám suchá múka nezostala na spodku. Tak, pridáme olej, také dve polievkové lyžice úplne stačí. Takže pamätáme, že budeme piecť na suchej panvici. Tak, výborne. Takže vidíte, asi takáto hustota má byť. Čiže oni sú trošku také hustejšie ako... Tak, teraz aj ukazujem. Tak, výborne. A teraz vykladáme. Hej, a teraz musíme čakať, že také začnú bublinky byť. Vidíte teraz? Až teraz otáčame. No a pozrite, aký tmavý. Tu je chybička stala moja. Tieto už druhé. A pozrite, to je úplne iná farba. Takže pankejky treba piecť na miernom, hej, stupne. Vidíte, teraz ukazujem zo spodu. No, veľmi pekne toto. Takže ja mám 9, mám stupnicu. Som na 6 piekla. Teraz vidíte, na taniere dole. Vidíte, akú farbu má tmavú. Tak to je preto, že veľmi rýchlo sa upieklo na vysokom stupni. Ideme urobiť tú omačku. Pol pohára mrazené čučuriedky a pol pohára brusnice alebo menej. Tak, všetko to dáme do menšieho hrnca. Pridáme rovnaký objem vody. Áno, obyčajnej vody. Pridáme jednu polievkovú kukuričný škrob, polievkovú lyžicu kukuričného škrobu a pridáme cukor. Tak. 1,5. Tak, všetko to spolu zastúdená ešte vymiešame, aby sa nám aj cukor trošku sa rozpustil a zároveň ten škrob, aby nám neurobili hrudky. No a dáme to variť. Varí sa veľmi rýchlo, pozrite, už to zhustlo. Takže, a ja ďalej nebudem variť, pretože ide o to, aby len prešiel ten škrob várom.
to nie je lekvár, ktorý musíme uvariť, takže nech ovocie zostane trošku aj čerstvé. No a my máme radi takto, že dáme najprv biely jogurt a na to už potom, neviem, omáčku. Alebo môžeme poskladať takto, hej, po americky na seba, áno. A medzi tým jogurt som dala a tieto. No pozerajte. Je to chuťové, vynikajúce. Takže celý recept podrobný v opísaní pod videom. No a tu chcem vám ukázať, že aké je to vnútri. Veľmi dobré. Veľmi dobre prepečené cesto. Áno, super. Veľmi chutné. Takže pankejky sa vydarili. Nezabudnite sa prihlásiť na odber našho kanálu, lebo čakajú na vás zaujímavé videá. No a toto je tie iné, ale nechcem vám povedať hneď, z čoho to je. Pôjdem teraz z opačného konca. Áno, lebo nikto u nás neodhadol vôbec, z čoho to je. Zaujímavé. Takže veľmi dobrý recept. Pýtali aj na druhý deň, že či neurobím. Tak, takto vyzerajú už opečené. Áno, vidíte, aké pekné, s jablčkami. No a ukážem najprv jeden recept, len jeden je bez jablka, druhý s jablkami, ale ten istý recept, pozrite. Veľmi dobre prepečené takisto. A toto je recept bez vajec a toto s jablčkami. Veľmi chutné. Tak. No a vôbec absolútne nie je to vidno. Škoda, že neviete ochutnať. To by som vám dala najprv ochutnúť a potom, tak pozerajte, toto všetko je obsah a hlavnou zložkou sú ovsené vločky. Tak, výborne, takže treba ich najprv umyť. Tak, videli ste tam, áno. Takže to zlejeme, áno, a pridáme mlieko. Takže ja mám sojové mlieko. Vy môžete pridať také, ako vy máte. Tak, a musia postať, áno. Nabobtnať tie ovsené vločky. Tak, keď napríklad takéto, akože uvidíte, no, takže kľudne to aj, dajme preč. Tak, múku mám celozrnú. Tuto múku som použila. No a tu máme hnedý cukor, prášok do pečiva, tento. No a škoricu. A toto je olej. No a budeme potrebovať ešte jedno jablčko. Tak, a ešte budeme potrebovať škrob kukuričný. Môžeme začať. Pravím najprv jablčko. Jablčko treba rozrezať. Áno, ja nešúpem, pretože v šúpke sú najväčšie vitamíny, to už poznajú všetci. A tak to otočíme a pokrajame na také malé kocičky. Prečo nie je postruhať? Keď postruháme, tak vytečie veľa šťavy. A my šťavu fakt nepotrebujeme v levancoch, lebo by bolo príliš riedke, nám by sa to neupieklo. Pridala som trošku citrónu, aby nám nestmavli. Tak a môžeme kľudne ich odstaviť. Ideme sa venovať cestu. Tak, pozrite sa, toto už nabobtnalo, takže múku nepriostievala som, ale takto len prešla a len dáme do toho. Áno. Pridáme cukor, prášok do pečiva a škoricu. Pridáme olej. Takže presný popis ingrediencie bude pod videom. Všetko ideme spolu zmiešať. Tak toto je akože recept, ktorý bol udaný. Ano? No a som videla, že dosť je to riedke, to by nám tieklo až príliš, takže neboli by to lievance. Takže pridala som čajovú a pol lyžičku škrobu. Opakujem, nie sú vajíčka, no, v tom recepte. A vôbec to necítiť, takže to veľmi dobre. No a teraz to všetko zmiešame. Soľ, to je moká lyžička bola. No a teraz, keď som to všetko zmiešala, čiže presne podľa receptu, tak som videla, že to je moc riedke, to nám nebude držať určite. A keby sa ešte vajíčka boli, tak to úplne by bolo. Tak som pridala ešte polievkovú lyžicu múky, dve, no v podstate tri som pridala ešte. Takže v recepte napíšem už ten konečný stav, ktorý som použila.
No a teraz to všetko zmiešame a musí to postať, áno, pretože múka musí vsať do seba tú tekutinu, to mlieko, ktoré tam sme naliali. Tak a už to je lepšie. Treba rozmýšľať pri tom. Môže byť rôzna múka napríklad, áno. No a dávame už na horúcu, vidíte na šestke. A pozerajte, vidíte, už sa robia bublinky, takže približne, nestopovala som. Tak a otočíme. Tak a čiže prvé som urobila bez jablčok, hej, aby sme mali také dve varianty. Takže to je na spodku, vidíme aké upečené, prepečené, tak výborne. No a odkladáme na tanierik, neodkladáme na seba, ale vedľa seba. Tak, no ideme druhú variantu s jablčkami. Čiže nemiešame jablka do cesta. Hej, všimnite si, ale dávam už na panvici potrošku. Prečo? Pretože keby sme to zmiešali, tak by na spodku nám by horelo. Hej, a takže, a trošku ich vtlačam do toho cesta. Takže už my máme v podstate takú vrstvu na spodku, ano, ktorá drží to všetko, ano, ale jablka zo spodu nám nehoria, čiže kľudne sa nám to pečie. Až sa nám to prepečie celé, tak to len v prostredku bolo vidno trošilinku také svetlejšie. Áno, tu vidíte? A ostatné už je tmavé. No, tak to je znak, že už máme otočiť. No a trošku som potlačila, áno, takto, hej, aby sa to trošku pripieklo sa, áno. Tak, vidíte, veľmi to chutné, áno, a pekné. No a môžeme to podávať, trošku som medzi tým dala maslo a môžeme poliať sirupom. Ja som použila sirup agava, môžete aj med použiť, áno. Tak toľko vyšlo s jablčkom, som urobila 6 kusov. A toto horúce, takže z týchto 4, 5, 8 asi vyšlo z tohto množstva, takže dosť veľa. No, tak poďme sa pozrieť, aké sú toto bez jablčka. Veľmi dobré. Ano. A s jablčkom. No, s jablčkom najviac chutilo. Také trošku kyslasté to je. Výborné. Takže vyskúšajte a napíšte do komentárov. Tak, no a čo vás čaká na budúce? Tieto recepty už sú natočené, už len treba ich spracovávať. Prvý recept, veľmi, veľmi dobré tyčinky s cuketou. Potom klasická vianočka. Áno, tiež veľmi dobrý recept. Tak, áno, pohľad zhora. A tretí recept, vynikajúca kaša, hráchová kaša s batatom. Ktoré sa vám najviac páči, mi napíšte v komentároch pod videom. No a ja preto pozývam vás sa prihlásiť na odber nášho kanálu, pretože vás čakajú ešte veľmi zaujímavé recepty. Takže majte sa pekne, dovidenia.